identifikovať nasledujúci krátky videozáznam a pripraviť k nemu komentár nebolo jednoduché. Nakoniec sa nám podarilo dopátrať k informácii, že v lete v roku 1997 sa v Žarnovici uskutočnila letná futbalová škola. Pokiaľ vám ale v nasledujúcich minútach budú vo filme chýbať futbalisti, vydržte. Nakoniec sa jeden futbalista, i keď nie taký, ako si predstavujete, predsa len objaví. A ešte niečo, pokiaľ by ste mali k nášmu dnešnému vysielaniu hodnoverné faktické pripomienky, budeme radi, keď nám ich poskytnete.
Zmyslom letnej futbalovej školy v Žarnovici v roku 1997 bolo prehlbenie záujmu detí a mládeže o šport a pozitívne využitie voľného času počas prázdnin. Futbalová škola bola naplánovaná v týždni od 7. do 13. júla a bola určená pre záujemcov o tento šport vo veku od 10 do 15 rokov zo Žarnovice a okolia. Podujatie organizovali futbalový klub Preglejka Žarnovica a Centrum voľného času Žarnovica. Futbalovým nádejám sa venoval kolektív trénerov pod vedením Jána Sámela, vtedajšieho trénera A mužstva dospelých. Škoda len, že z akcie sa nezachovali záznamy s futbalovou náplňou. Centrum voľného času využilo nedeľné vyvrcholenie futbalovej školy v prezentácii svojich ďalších aktivít, ktorými boli spoločenské tance a scénický tanec. Spomínaným futbalistom, ktorý sa v zázname predsa len mal objaviť, nebol nikto iný ako Eduard Drienko. Bol dlhoročným kultúrnym pracovníkom v našom meste, najmä v oblasti hudby, divadla a nechýbal mu ani zmysel pre humor. S Ujom Edom sa v našej relácii ešte určite stretneme. Ale čo ní beležu, a po dva nečo ní.